No takže čaute ľudia, moje meno je BarTV a vítajte v mojom ďalšom tutoriáli, ako si založiť svoju vlastnú stránku na Facebook. Predtým to bolo, ako si vytvoriť svoju oficiálnu stránku na web a teraz je to na Facebook. OK. Takže ako vidíte tú guličku, čo teda svietí, klikneme a dáme vytvoriť stránku. Takže ja už mám tieto dve stránky. Takže vytvoriť stránku. To je hlavne len pre deti, pretože ktorí sú let's playeri a nevedia sebe spraviť stránku. No. Keď ste let's playeri, vždy sebe dávajte internet, skupina alebo známa osobnosť. Nikdy si nedávajte tieto veci, že zábava, nikdy. Lebo to potom budú chcieť od vás nejaký kód na kartu a to sa vám bude platiť. No. Ak ste let's playeri, ja vám doporučujem, aby ste si dali, že umelec, pretože viete robiť let's play, takže umelec a súhlasím. A tu na sebe dáte, aký by ste chceli mať nadpis, alebo aký by ste chceli, aby sa volala tá stránka. Ja ešte neviem, ako si dám stránku, možno. Neviem. A tak si nechcem už ďalšiu dobu, pretože to je len pre vás. Počkať, už tu mám. Či nie radšej. Ja sa ináč nespravím stránku, iba vy. No. Ja sa idem na svoj profil, aby som to už mohol skončiť, to video. Okay. Fúha. No takže ak sa vám toto video páčilo, dajte like alebo odber, keď nie, palec dole. Čaute. Čus.